vás Nedávno som od Chalaniska kúpil z internetu, dá sa to povedať, že je to nejaký taký bazár miestny, z jednej facebookovej stránky. Tak som kúpil záložný zdroj. ja sice, kto ma pozná, tak vie, že záložný zdroj už mám, ale drží mi, vlastne mi drží sieťové úložisko plus filter na akváriu a keďže toto bolo za celkom priateľnú sumu nejakých 20 eur, nejakých 20 euro, tak som sa rozhodol, že si ho kúpim. Je to APC, 650 a vlastne by zálohovala môj FX6 zdroj. Tu som si pripravil, to bude akože na zálohu filter, tu bude nabíjačka pre telefón. No a ostatné konektory budú akože napriamo. Problém však, ktorý je, a to ti teraz ty, čo máš, toto APC, tieto modely, robili to aj tie, tie trošku vyššie modely, Problém je, keď je stará baterka v ňom. Keď je stará baterka v ňom, tak rozkmitá ten napájací okruh, napájací obvod, ten čip, rozkmitá do takej miery, že extrémne ti začne nepríjemne tak cyklicky bzúčať. Ak sa mi to podarí nahrať, tak to možno, že tam vsuniem, to bzúčanie, No ale, ale je to dosť nepríjemné. Akože cez noc je to dosť uh, počuť. No a to sa týka práve teraz uh, aj tohoto. Uh, Nielen, že začne nepríjemne bzučať, ale ten celý ten, uh, ten napájací, ten nabíjací cyklus pre tú baterku uh, je preťažovaný. Prehrieva sa a má tendenciu potom <kým> odchádzať kondenzátor, ktorý je... Uh, pri tom uh, riadiacom čipe, pri tom kontrolery nabíjania tej baterky. Uh, tak zvykne uh, odísen kondenzátorík, alebo uh, spáli dnuka, uh, čo, je, uh, čo, má ten kontrolér, čo má ten MOSFET, tak ho proste chytí a odpečie ho preč. Uh, to je taký problém. Uh, dokiaľ ovšem neúpečie samotnú baterku, ktorú potom uh, není možné vybrať zo šachty, lebo ju vlastne tak juzduje tú baterku, že proste sa potom tam roztiahne a zasekne sa. No a presne to je ten. To je ešte stará baterka, ktorá tam bola priamo od výrobcu. Ten Chalanisko ma na to upozorňoval, že je akože by mohla byť už zlá. Ona aj je zlá, lebo vlastne na tejto strane ja cítim, že. Není moc vypuklé, ale je tam tá strana vypuklá a keď počuješ, toto je dobrý článok. Dobrý článok. A tento je rozpuchnutý. Tá on tak klepka. Dobrý, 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 on má tam 6 článkov, 6 komôr a presne táto komora, táto v strede je už rozsušená. E, tam je vlastne nejaká sklenená vata a ona sa vlastne rozťahuje. Počuješ? No, ale to nevadí, lebo baterku mám. Takže to tam šupnem a možno by som mohol natočiť aj ten nepríjemný zvuk, ak sa mi podarí. No takže som si to dal na kolená, nemám to zatiaľ pripojené v sieti. No a ten kontrolérik, nesahaj tam ničím iným. Hej, to len ukazujem, ak by si mal tento, kde sa to nachádza. Takže on sa nachádza tuto, ten kontrolér. A tu je vlastne celý ten nabíjací okruh, ktorý sa stará pre ládovanie baterky a presne neviem či to bude vidno tu je ten kondenzátorik ktorý som spomínal a oni sa táto dvojica sa keď je tá baterka vlastne zlá a tu je ten riadiaci riadiaci ten kontroler tu je presne ako mám špičku tak to je on no a on vlastne sa preťažuje Pádom. No a ja to teraz pripojím a dúfam, že sa mi to podarí, dúfam, že to zoberé, lebo to natáčam cez mobil. No, nejako tam strčí mobil a uvidím, že ako to bude počuť tam. No, počuješ takéto cyklické bzučanie také pištivé no takto spôsobuje akurát ten okruh to spôsobuje toto pišťanie a počuť ho aj takto keď je a je to, že fest sakra príjemné. Keď ti niečo takto bzučí a piští a cyklicky, on sa vlastne snaží ten obvod dobíjať tú baterku. že tá baterka už má na odpor. Zlý odpor má proste tá baterka. Takto, takto sa to prejavuje. Že on vlastne preťažovaný a urobí tam nejaký ten uh, takýto pazvuk tam urobí. Takže, už je tam aj nová baterka. Som ju tam šupol, urobil som si už aj ten kábrik, tak ako má byť. Ale otázne je jedna vec. FX6 má v sebe riadiací obvod s MOSFETami. No a otázne je, či tej FX6 tomu filtru nebude vadiť ako tento záložný zdroj funguje. To ma napadlo asi až teraz na druhý deň, lebo teraz to bola prestávka medzi týmto prestrihom. Teraz je vlastne druhý deň toho. Takže, lebo on pracuje v sinusoide. To je jedno proste, on pracuje, má inakšiu vlnu. Má. A to môže rušiť ten obvod, ktorý tam je, takže sa premiesnem ku filtru. No, je zapnutý. Svieti zelená. Mám tam filter zapojený v ňom. No a otázne teraz je, že keď budem simulovať vlastne výpadok prúdu, či nebude tomu filtru vadiť vlastne e, tá vlna, ktorú robí vlastne on, ten striedavý prúd. Neváľaj sa, zostaň. Takže tamto mám zapojené teraz. Mám elektrínu vonka. Filter filtruje. Takže urobíme takto. A je to prúser. A je to presne tak, ako som si myslel. Proste ho chytí a odstaví ho. No, čo není moc dobré. No, pravda. Počuješ? To robí motor. Čiže tej elektronike... Čiže tej elektronike to tam... Prekáža. Nič, Nevadí. Nevadí. Idem vyskúšať klasický filter. Či to dokáže zásobovať? Nie. Klasickému filtru to nevadí a pekne ho pekne ho krúti. Takže jediný problém, ktorý je je v tom napájacom obvode ktorý jednoká no takže ja si nájdem nejaké iné uplatnenie pre tento záložák lebo na touto som akože to som úplne nedomyslel. To som úplne nedomyslel nevadí nájdem pre neho iné miesto Keďže je to 650, ja ho vymením, čo mám záložný zdroj na sieťovom úložisku, úložisku takže tam ho nahradím. No a, a ten, čo mám, ten slabší, tak volá, kde dám možno na osvetlenie. Nech sa ľudia čudujú, keď vypadne prúd, že mi bude svietiť svetlo v izbe na akváriu alebo možno, že cez nejaký spínací obvod, cez nejaké relé by som to urobil tak, že pri výpadku by sa spustilo vzduchovanie. To by bolo celkom, celkom praktické. Že by pri výpadku spustilo vzduchovanie sa záložného zdroja. To by sa dalo riešiť. No, ešte uvidím. Takže zatiaľ sa maj. A nech ti to pláva. Lebo síce ešte aj rodičom by som ho mohol podarovať do obývačky, čo majú počítač na televízor pripojený. No, uvidím ešte. Ale čo už, no, stroskotal som. Takže, ak náhodou plánuješ, tak si to over. Či ti náhodou ten záložný zdroj nebude blbnúť, či má takú vlnovú charakteristiku, ktorá proste ho nebude rušiť alebo ho nerozkmitá ten zdroj ten zdroj teda ten filter, ten motorček aby to neproste si nebol sklamaný tak ako som sklamaný teraz ja z toho ale tak nevadí Čo už. čau maj sa